A čo, Viktor? Ha? Pýtala sa na mňa, ne? Chýbam jej. Čo si, tá je celá hotová z tvojho brata. Hm. Z toho očubovača? Hm. Motáš okolo nej? Hej, a ona také dzivé pohľady na ňo háče. Hej, jak také opustené šteniatko. Možno chce, aby si ho osvojila, lebo... Tak ich čakujte a všetko mi budete hlasiť. Takože ich máme sledovať? Hej, a keď to bude preháňať, tá ho obliece vedrom živnej vody. Ozaj, a čo to črevo? Črevo, čo? Aj, no, že ti našli ti vraj niečo. Hm? Hej, našli dajaký... Dajaký úzol, či čo? Úzol? Úzol, no, hej, asi z cvičenia, určite z cvičenia. No čak, ale chlopci, vy mi musíte menej nakladať, ne? Bo jak tam mám to tie tehličky, tá sa mi čreva dajak zauzlili a už sa tam nepomestia. No, menej, chlopci, menej je vece. Čo je? Dilino, že úzol. Čo? A vám to už takto povedal? No počkaj, myslíš o tej kocke? Nie. Tvoja mama to volala mojej. Aj mojej. Je telefonovala tiež. Ty pána. A to už rozprúbila po celý zadenie. No ako, pán oče náš? No. Cikali sme už po operácii.